musím povedať, že tie pocity sú príjemné, aj také iné. Vzhľadom k tomu, že stojíme na štadióne, ktorý je teraz v takom stave, akom je, a intenzívne tu prebiehajú práce, tak na jednej strane si spomínam na svoje začiatky, keď som sem prišiel v 69. roku ako 18-ročný chlapec, a ten štadión samozrejme vyzeral úplne inak. Ale myslím, že tu ako nostalgia nemá miesto, a som veľmi rád, že prišla doba, keď tento štadión, starý štadión, odchádza, a teším sa veľmi na to, keď za nejaký čas tu bude stať nový štadión, taký, ktorý bude zodpovedať moderným požiadavkám modernej dobe, a teším sa aj na to, že sa tu bude hrať dobrý futbal. Napriek tomu, že hovoríte, že nostalgia nemá miesto, aj tak sa opýtam, aký moment z tej vašej kariéry vám tak utkvel v pamäti, ktorý ste zažili na tomto štadióne? A tak tých momentov bolo strašne veľa, pretože za tých 13 rokov človek, ktoré tu strávil, tak prežil tu veľmi krásne chvíle, ale aj chvíle smutnejšie, ale určite ten začiatok môjho pôsobenia tu v Trnave od toho 69. do toho 73. bolo to najkrajšie, čo som v živote prežil. Poďme k vašej súčasnej situácii. Ako sa vlastne zrodil váš prístup? Kto v tom má najväčšie prsty, keď to takto povieme? Tak neviem presne, kto mal v tom prsty, ale niekedy koncom mája, začiatkom júna ma oslovil majiteľa klubu prostredníctvom môjho syna, a po nejakých pár stretnutiach sme si vysvetlili nejak takú spoločnú filozofiu, kam by tento klub mal smerovať, akým spôsobom sa k tomu dopracovať, a priznám sa, zobral som si určitý čas na rozmyslenie, pretože pred pár rokmi som tu tiež pôsobil a to moje pôsobenie nebolo podľa mojich predstav a odchádzal som dosť nechutený z tej práce. Ale to bola iná doba, a v podstate potom, keď som sa rozprával aj s ľuďmi, ktorí tu majú pôsobiť teraz, tak som sa rozhodol, že predsa len tú ponuku príjmem a budem sa snažiť zo všetkých síl, aby ten klub stále napredoval. Prebehli určité zmeny vo vedení klubu, v podstate vznikol nový manažment. Skúsme popísať zhruba tú funkciu sekretariátu, ako by to malo vyzerať. Tak myslím si, že v dnešnom futbale je sekretariát alebo manažment klubu veľmi dôležitý. Dnes už sa neposudzuje klub len podľa výkonov hráčov na ihrisku, ale samozrejme aj podľa práce toho zázemia, toho realizačného tímu, toho sekretariátu, toho manažmentu klubu. A preto sme sa rozhodli aj spolu s majiteľmi samozrejme urobiť rázny rez do manažmentu s tým, že chceme presadzovať určitý profesionálnejší prístup, profesionálnejšie vedenie klubu, tak ako to vyžaduje súčasná doba, a preto nastali aj tie, dá sa povedať, výrazné zmeny. Okrem vás prichádza aj Ivan Minarčíny, v podstate Juraj Jarabek má pozíciu športového riaditeľa, takže ako budú podelené kompetencie medzi vami? Tak Juraj Jarabek, mu bola pridelená aj pozícia športového riaditeľa, ja si myslím, že to bude zatiaľ len dočasné, pretože ako tréner mužstva určite nebude sa môcť naplno venovať tejto práci, ktorá je veľmi dôležitá v klube. A aj vzhľadom k tomu som si vlastne vyžiadal, respektive vyhľadal človeka, ktorý by ho dokázal od tohto trošku odbremeniť z tej manažerskej pozície a funkcionárskej. No a myslím, že Ivo Minarčíny, ktorý je skúsený funkcionár, skúsený manažer, ktorý doteraz pôsobil na viacerých miestach, naposledy v Piešťanoch, myslím si, že túto prácu dokáže zvládnuť a dokáže tak pomôcť. My sme ešte stratili slovíčko o správnej rade, ktorá vznikla ako nový orgán, doposiaľ rozhodovalo predstavenstvo o najdôležitejších otázkach, teraz to bude ako? No tak samozrejme, predstavenstvo musí byť
musí byť, povedal by som, zo zákona, alebo teda musí byť oficiálny orgán, ale potrebovali sme vytvoriť orgán, ktorý by bol veľmi, veľmi rýchly, veľmi rýchlo vedel rozhodovať, veľmi rýchlo sa vedel zísť, aby riešil každodenné veci. Takže kompetencie tej správnej rady budú vlastne také, aby sa zaoberala dennodenne problémami v klube, aby pomáhali sa veci riešiť rýchlejším spôsobom, pretože tá správna rada alebo respektíve predstavenstvo sa vzhľadom vyťaženosti ľudí, ktorí v ňom majú byť, ťažšie schádzalo, nebolo to také rýchle, operatívne, a preto si myslím, že toto je dobré riešenie. Tak to vlastne funguje aj v iných kluboch. Postavili pred vás už aj konkrétne ciele do tejto sezóny, čo by mal klub dokázať? Tak po tej športovej stránke to nie je moja kompetencia, to je určite záležitosť trénera a realizačného tímu a samotných hráčov. Je pravda, že klub navonok je hodnotený podľa výkonov mužstva, prvého mužstva, ale ja si myslím, že spoločnými sílami, tak jak sme našli spoločnú reč pri nejakých doterajších jednaniach a sedeniach, tak spoločnými sílami povedieme ten klub dopredu a myslím, že tí hráči na hrisku alebo tí hráči v mužstve, s ktorými som doteraz tiež mohol hovoriť, pochopili tú filozofiu a budú sa snažiť naplniť naše predstavy aj v samotných zápasoch ligových.